Čaute, pozdravím vás z Rally Prešov. Štartujeme o chvíľu, 4 rýchlostné skúšky, prvá sekcia. Trate sú celkom rýchle, niečo pomenšie ako v Tatrách, ale počasie vyzerá na výbornú zatiaľ. No, môže prísť nejaká búrka, uvidíme, snať nie. Budeme sa snažiť zabojovať o tie najvyššie priečky v dvojkolkách, to je hlavne pre nás cieľ tohto preteku. Tak sme v polke súťaže po prvej sekcii, pred prvým servisom. Zatiaľ to vyzerá pre nás veľmi dobre. Prvý v striede, prvý v dvojkolkách. Posledná rýchlostka zasa bol čistý masaker. Začal nám liať, polka rýchlostky na vode, polka na suchu. Takže trebalo ísť takticky veľmi tam. Ale zvládli sme to a dúfam, že si držíme toto tempo a dojdeme do cieľa na týchto pozíciách. Takže sme v cieli Rally Prešov, pre nás veľmi úspešné. Vyhrali sme dvojkolky, vyhrali sme triedu a 7. miesto v absolútnom poradí. Boli náročné podmienky skrz počasia, strašné teplo, ale dotiahli sme do cieľa. Myslím si, že na veľmi dobrom umiestnení. S tým sme tu aj išli do Prešova, hlavne tie dvojkolky vyhrať. Technika fungovala, ďakujem mechanikom za prácu, spolujazdcovi a celému Aries Racing týmu za podporu. Ďakujem.